Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie o jazyku PHP. V minulom dieli som sa začal venovať funkciám spätného volania, callbackom. Callbacky sú také funkcie, ktoré sa dajú použiť ako argument inej funkcie. Tú funkciu si zavolá tá funkcia, do ktorej ju vložíme ako argument, nevoláme ju my sami, preto sme písali iba jej názov v úvodzovkách. Dnes sa posunieme ďalej, vytvoríme si znovu callbacky, ale anonymné callbacky. Vložíme ich priamo ako argument funkcie, ich definíciu. Otvorím si teda krvavý terminál, kde si spustím skript ps, ktorý mi spustí server a otvorí VS Code. Tu si vytvorím nový súbor menom anonym. A teraz použijeme inú funkciu, ktorá umožňuje mať ako svoj argument ďalšiu funkciu. Nepoužijeme túto užívateľsky volanú funkciu, ale použijeme funkciu, ktorá sa používa pri triedení. A tá funkcia je usort. Takže budeme mať nejaké pole, ktoré budeme chcieť usporiadať od najmenšieho po najväčšie. Prvkami toho pola budú srdcia. Najskôr dáme tie srdcia iba bez čísel, ale pripravím si najskôr apostrofy. Tu bude prvé srdce, potom druhé a tretie srdce. Takže prvé srdce, dajme tomu, bude červené, potom pridáme ďalšie srdce, len musím použiť správnu skratku. Skratka modré a potom ešte pridám zelené. PHP to usporiada podľa príslušných kódov pre dané emoji. No a teda ideme volať tú funkciu. Tu vidíme, že prvým argumentom je pole a druhým je callback. Takže najskôr to pole a potom callback. Zadefinujeme to teraz priamo tu. Tá funkcia, vidíme, že sme nedali žiadne meno, bude brať dva argumenty, Ačko a Bčko. A tá funkcia, ktorú tu použijeme, musí fungovať tak, že ak tie hodnoty AB sa rovnajú, musí vrátiť nulu. Ak A je menšie ako Bčko, musí vrátiť minus jednotku. Ak Ačko je väčšie ako Bčko, tak musí vrátiť jednotku. Prácu nám uľahčí použitie operátora Spaceship, operátora vesmírnej lode. Ten názov dostal operátor podľa toho svojho vzhľadu. Tak vyzerali vesmírne lode vo veľmi starých hrách. A je to vlastne operátor menší rovná sa väčší. Aby sme nemuseli také dlhé slovo hovoriť, tak radšej vesmírna loď Spaceship. No a takže má vrátiť to, že či dolár A, či tá prvá hodnota je menšia alebo rovná alebo väčšia.
tu máme tú vesmírnu loď ako druhá hodnota. No a to by malo byť všetko. No a potom si môžeme nechať zobraziť to pole. No, tu by som ešte mohol dať aj bodko čiarku a idem to pole nechať zobraziť. Použijem cyklus for each pre každej, pre každé to pole. Tým polom budem prechádzať pomocou jeho hodnot, takže dáme H a necháme si tú hodnotu zobraziť. Takže dolár hodnota, dám tam aj nejakú medzeru, uložím. Takže mám červené, modré, zelené srdce. Prejdem do konzoly, do terminálu. Tu zmením tú adresu na lomeno anonym.php. Asi som dal iný názov. anonym.php. Tak by to malo byť v poriadku. A som, myslím, že som to aj dobre napísal. Áno. Nie, dal som zlý názov. anonym.php. Tak, a mám tu srdiečka v poradí červené, modré, zelené. Pozriem si originálne poradie, červené, modré, zelené. Tak skúsim to červené srdce presunúť až na koniec. Takže červené srdce je na konci. Vrátim sa späť na stránku. Obnovím ju pomocou Command R. A červené srdce sa presunulo na začiatok.